Vitajte pri počúvaní podcastu Srdce do biznisu. Rozhovoroch o tom, ako sa mať v práci dobre, zvládať každodenné situácie s väčšou ľahkosťou, naplno využiť svoj potenciál a rešpektovať svoje limity. O nás, o ľuďoch v pracovnom prostredí, prakticky a vecne so psychologičkami a trénerkami zo spoločnosti Timan, Martinou Šarišskou a Janou Oleksovou. Mati, ty si môj guru rozhodovania, to vieš, a kritického myslenia. A dnes sú také veľké prúdy, že ad jedno hnutie kričí a volá po kritickom myslení, kritickom uvažovaní a druhé je také veľmi ako keby intuitívne napájanie sa na svoju emocionalitu, na nejaké podvedomie, na hľadanie tých odpovedí v sebe. A niekedy ja tak balansujem, že kde vlastne som a kam mám patriť. A samostatne z toho mi tak najviac napadá slovo intuícia, že teda máme ju, treba jej veriť, čo to je, alebo ideme do všetkého ráciom. No, možno len sa vyjadrím ja k tomu guru rozhodovania. Možno som ním preto, lebo som sama bola veľmi nerozhodná v živote a trošku sa to zlepšilo, ale nie je to úplne 100%, tak ako nič nie je 100%. Hej, čiže som pátrala po odpovediach a veľa som si o tom čítala, veľa som si o tom študovala a snažila sa tie informácie prepájať. Čiže nešla som do intuície. Ale dostala som sa teda aj k informáciám o intuícii a ono častokrát záleží na ktorej časti spektra sa nachádzaš. Niekto presne hovorí kritické myslenie, ale kritické myslenie úplne ešte do tohto nepatrí, ale možno skôr, že analýza. Poďme si zanalýzovať dáta, tabuľky, čísla a potom druhý prúd hovorí, že musíme sa prepojiť sami so sebou a že tú správnu odpoveď nájdeme. No a pravda je niekde uprostred, že ani najlepšia analýza nám nepomôže, pokiaľ do nej nemáme tie správne údaje a intuícia takisto nám nepomôže, keď je to situácia, v ktorej sme sa ešte predtým neocitli, alebo nemáme spätnú väzbu na to reálne, či naozaj teda tá naša intuícia fungovala. Hej? Čiže ty v tej intuícii urobíš nejaké rozhodnutie, ale častokrát vlastne nevieš, či bolo správne alebo nesprávne. Dobre, ešte si mi dala nádej, čiže ešte intuíciu nemusím úplne odmietať. Daj mi možno príklad, kedy tá intuícia miesto má, kedy nemá, aby som si to vedela predstaviť. To aj na tréningoch máme takú aktivitu, také cvičenie, rozprávame sa o tom, že ti príde na pohovor nový zamestnanec, má výborný životopis, perfektné skúsenosti, presne to, čo potrebuješ, sadne ti do tímu na papieri a teraz ten človek príde na ten rozhovor, na ten pohovor a začnete sa rozprávať. Na všetky otázky vy odpoveda tak, ako by si potreboval, ale stále ti na ňom niečo nesedí. Hej, nevieš to pomenovať, proste tak to cítiš. Áno. Ako sa rozhodneš? Že toto je otázka pre účastníkov a potom sa o tom rozprávame, diskutujeme. No a či už sa rozhodneš ho prijať alebo neprijať, teda buď posluchneš alebo neposluchneš intuíciu, tak tú odpoveď sa dozvieš až neskôr. Hej? Že či tá tvoja intuícia bola správna alebo nesprávna. Ale keď sa ho rozhodneš neprijať, pretože tvoja intuícia ti našepkávala, že niečo s tým nie je v poriadku, ty sa vlastne nikdy nedozvieš, či si urobil správne alebo nesprávne. Nevieš. Čiže si to môžeš to domyslieť, že ako dobre, že som ho neprijal, ale vlastne nevieš, že čo by sa dialo. A tým pádom nevieš, či tá tvoja intuícia bola správna alebo nesprávna. A teda nevieš, či sa na ňu môžeš alebo nemôžeš spoľahnúť. Iné by bolo, keby si ho neprijal a prijal by ho niekto iný a náhodou by sa ti dostalo do uší, že prijali sme tohto zamestnanca, nefungovalo to, museli sme ho prepustiť, tak si vtedy môžeš povedať, aha, dobre, asi som sa mohol na tú moju intuíciu spoľahnúť, ale inak nevieš. A keď ho príjmeš a všetko funguje dobre, tam už tú spätnú väzbu máš, tam vieš, že tá tvoja intuícia teda ťa neúplne poslala tým správnym smerom
A keď ho príjmeš a zase to nefunguje, tak vtedy si vieš povedať, že aha, mal som veriť tej mojej intuícii. Ja viacero otázok mám. Jedno mi príde, že tú intuíciu tak treba kalibrovať. Ale to, čo si teraz povedala, tak tá intuícia, to sú také tie rýchle, podvedomé odpovede. A niekedy možno on mi nesedí kvôli nejakej ranej skúsenosti, alebo kvôli tomu, že sa podobá na niekoho, koho poznám, alebo som poznala, alebo si to nemusím ani vedieť zvedomiť. Keď si to už viem zvedomiť, väčšinou je to ľahšie. Čiže to sú také tie rýchle asi odpovede, hej? Keď tá nevedomá myseľ podvedomá funguje rýchlejšie ako tá vedomá. A ja sa potrebujem naučiť, či tie inputy mi dáva správne alebo nesprávne. Áno, že presne tá intuícia ti môže hovoriť, že niečo mi na ňom nesedí len preto, že sa podobá na niekoho, kto ti bol nesympatický v minulosti, alebo na tvoju neobľúbenú učiteľku chémie zo základnej školy. A nevieš to vyhodnotiť v tom danom momente, že či tá intuícia je postavená na nejakých reálnych informáciách, alebo je to presne toto. Čiže ty sa potrebuješ naučiť aj toto si tak, túto intuíciu si zanalizovať, by som povedala. Hej, čiže tam je, problém je to teda, že nikdy, alebo teda veľmi málo, v málo prípadoch viem, či tá moja intuícia fungovala alebo nefungovala, lebo tam nemám spätnú väzbu. Ako náhle tam tú spätnú väzbu mám a je opakovaná, hej, že som profesionál, ktorý robí pohovory s ľuďmi pravidelne nejaký čas, tak už viem, že mám tú skúsenosť, už sa mi tá moja intuícia viackrát potvrdila, nepotvrdila, čiže už sa viem na ňu spoľahnúť. Ako náhle je to vec, ktorú robím pravidelne alebo častejšie, môžem sa na tú intuíciu začať spoliehať. OK. Čiže potom viem tomu rýchlemu spôsobu myslenia ako keby uveriť. A keď nie, tak teda odporúčaš, aby som to testla? Čiže ak napríklad to bude môj prvý výberový rozhovor, to je možno taká ťažká otázka, ale tak mám toho človeka zobrať už len kvôli tomu, aby som sa o sebe niečo naučila? To je veľmi dobrá otázka. Ja by som teda to riskla a zobrala ho. Hej, lebo aspoň si viem toto. Keď ho nezoberiem, tak sa nedozviem vlastne nič. Nemá to pre mňa žiadnu informáciu, lebo sa nikdy nedozviem, či tá moja intuícia bola dobrá alebo nebola dobrá. Hej, ak tam nie je nič iné, prečo by si toho kandidáta vylúčila, tak by som teda tú intuíciu na teraz odložila a počkala si, že ako sa to bude reálne vyvíjať potom v tej práci. A ďalší problém s intuíciou je okrem teda tej nepravidelnej spätnej väzby na to, či fungovala alebo nefungovala, je tiež akoby tá náhoda. Hej, to šťastie, že veľakrát ju počúvnem a nastane situácia, kde sa mi to potvrdí, že dobre, že som to urobila, ale tá situácia mohla nastať úplnou náhodou. Hej, čiže tým pádom ja reálne neviem, že čo to bolo. Hej, čo to spôsobilo, že to fungovalo. Takže určite by som sa nespoliehala na intuíciu v situáciách, kedy si neviem overiť, či jej môžem veriť alebo nemôžem veriť. Ale zase na druhej strane, keď je problém, situácia alebo čokoľvek tak zložité, že nemám sa čoho chytiť, tak tá intuícia určite je aspoň nejaké vodítko, ktoré mi môže napomôcť tú situáciu rozuzliť. Čiže asi úplne neodmietať a ani nás nej svoj život nestavať a z toho, čo ty hovoríš, tak tú intuíciu vieme teda trénovať. Minimálne tí profesionáli, ktorí by si mali pýtať spätnú väzbu alebo mali by zisťovať, či to ich rýchle rozhodnutie bolo správne, tak si ju vedia potvrdzovať a začať jej naozaj dôverovať potom. Hej? Áno. Lebo ona v veľa prípadoch je veľmi užitočná, lebo vieš oveľa rýchlejšie prísť k odpovedí alebo na to, že niečo na tej situácii je nesprávne a zareagovať oveľa rýchlejšie, ako keď si to máš nejakým spôsobom zanalizovať a hľadať informácie, vstupné dáta a tak ďalej. Že napríklad je veľmi užitočná aj v zdravotníctve, keď sú skúsené sestričky, dokážu veľmi rýchlo odhaliť, že niečo nie je v poriadku s tým pacientom. Ale na čo si dať pri tej intuícii pozor je práve to
prehnané spoliehanie sa na tú intuíciu, lebo to už môže byť len akoby potvrdzovanie toho nášho predpokladu. To chcem povedať, že niekedy asi tá intuícia ti ponúkne riešenie, ktoré je energeticky nenáročné, nie? Aby ťa tak ochránila od nejakého náročného, ťaživého kroku, takže ti povie, no radšej ho neber, ako by sa s ním bolo treba doťahovať a učiť. Čiže možno aj toto si tak zvedomiť, že či je to skúsenostná intuícia alebo postavená na nejakom reálnom základe, alebo mi tá intuícia ponúkla len najrýchlejšie, najdostupnejšie riešenie, ktoré ma nebude stáť veľa síl. Áno. A veľkú dávku energie a preto mi je také veľmi podvedomo sympatické. Áno. Je to rýchle riešenie, čiže keď si predstavíš, že by si mala v rámci rozhodovania teraz vymýšľať nejaké, alebo hľadať nejaké alternatívy, hľadať informácie pre a proti, aj teraz si ich nejakým spôsobom zanalizovať, vylúčiť tú emocionalitu z toho a urobiť nejaké rozhodnutie, to je náročný proces a tá intuícia na druhej strane je veľmi rýchla, pohodlná. Čiže nepodliehať tomu jednoduchšiemu, keď sú dostupné informácie a vieme si to zistiť a vieme, alebo je to dôležité rozhodnutie v tom živote, tak by som neodporúčila toto rýchle, pohodlné riešenie. Dobre, tak ja to tak zarámcujem, nejde, vieš, aká odpoveď, že odpoveďou je vedomá intuícia. Neviem, či to nie je kontra, ale tak volajme to taká vedomá intuícia. Áno, môže byť. A ako to máte vy? Aké ďalšie témy vás zaujímajú? Tešíme sa na vaše komenty, postrehy a námety na rozhovory na podcast@timan.sk. Sledujte nás na sociálnych sieťach Facebook a LinkedIn.